Pisi. Áno, jedno malé pivo, áno. Výsledok opakovanej dýchovej skúšky ukazoval viac ako 2 promilé. Nebolo to aj o tom, že tak trochu sa Smer bal Maroša Žilinku? To je úplne nezmysel. My si myslíme, že miera sebareflexie v Smere je nastavená tak vysoko, pokiaľ ide o prípadné zlyhania, že my ani nepotrebujeme kontrolné orgány. Mne normálne láta z rukou vypadla. Vítajte, pán predseda Mečiar, už dávno som vás nevidel. Vážený pán Mečiar, my nie sme váš nepriateľ, už to konečne pochopte. Vážený vám drblo. Teda čo ste na tom úrade vlády riešili v nedeľu? Na ktorom úrade? Vy ste analfabet? V nedeľu, ešte po voľbách. Na akom úrade vlády, pre Boha živé? No. Tam, kde ste boli, údajne teda skalinári. Údajne. Čiže ja sa pýtam jasne, skúste odpovedať, že áno, možno nie. Spolupráca, Smer, sieť, po voľbách. Nie. Ty si jeden diablov syn, hnusný, odporný, ale všetko to bereme s rezervou, pretože ťa bereme jak mentálne retardovaného, čiže všetko ti to prepáčim. Čiže ja sa dospýtam ešte raz, aby vašim voličom, našim poslucháčom to bolo celkom jasné. Strana sieť teda vylúčuje povolebnú spoluprácu so stranou Smer sociálna demokracia? Nie. Nech sa nehnieva, ale hovorím, už čo je veľa, to je málo. Či sú to nejaké verejné prospešné práce v obciach, alebo absolventská prax, rôzne kurvy a tak. Ste klamár. Ešte raz prosím. Ste klamár. Ste idiot. No vidíte, tak potom si to prečítajte, keď viete čítať rozhodnutie ústavného súdu. Tam to máte všetko biele na čo.